E-neba.com je herný obchod s viac ako 20 tisícmi digitálnych produktov a neustále sa zvyšujúcim záujmom o zväčšenie ich ponuky tak, aby boli vašou go-to možnosťou pre všetko, čo v gamingu potrebujete. V e-neba.com dostanete tie najlepšie ponuky na trhu, či už pri kúpe starých alebo najnovších titulov. A z ich Trustpilot score si môžete byť istí, že bez problémov dostanete to, čo ste si objednali. Ľudia v e-neba.com veria, že zákazník by sa nemal obávať toho, či ich kód bude alebo nebude fungovať. Preto majú 24 hodín denne, 7 dní v týždni dostupnú podporu, ktorá vám pomôže s akýmkoľvek problémom pri vašom nákupe. Díky. 3 mesiace budem sledovať strámy. Ty kom skoro sme bodole. Fatal error! To nie! Jakže fatal error? To si robíš piču zo mňa? Jakže fatal error? Strelajte. Zdvíhajte onu, zdvíhajte plachtu. Čo sa na to nedej? Tam zničil stiažen, či ak sa to... Vybiebam si! Ale zdvíhajte to! A nedá to zdvíhnuť, ak tu je koko utrhnuté. Ale už 4 sme tu na lodi do piče. Koko, prestrel si. Nemal! Som vo Windowse, v lištu mám vo Windowse, nemohol som nič spraviť, chápeš to, keď som prišiel k ním na loď. To čo je do piče? 12 seconds later. Vy žebráci vyjebaní, počuješ ma? Počuješ ma? A to som mi teraz dal. Ty žebrák! Na konci. Ale som neopravoval loď, takže... Žebrák vyjebaný! Má to. Má čo chcel čet, debilci. Ty koko! To čo bolo, kurva! Ty vyjebanec! Kurva! Soračka, mani. Bože, tu je deštrukcia takáto? Vy dementi, dementní! Rúry, trúby, trúbky, trúbice, vopchám ho do každej samice. To si daj na one, dobíja na Twitteri alebo niekam. To je akože dobrá vec, no. Choď do piče. NEMA! Ty kokoooot! Jak som mohol padnúť z tohto? JAK SOM MOHOL PADNÚĎ?! Boje také isté mám. Lebo jedni mi jebli na zemi, ak som ich kúpil a rozkrábal som ich. Kápeš? A teraz ich dneska budem mať cez oči, ti hovorím, lebo som pustil flash pre dnes, takže budem s okulármi. Prečo máš slnečné okuláre na hlave? Však uvidíš, za chvíľu príde flash, kamaráde, a pochopíš to, prečo to mám. Za chvíľu budeme na očiach. Teraz, ty prívaný. Neviem, kde som. Ty koko, ja dementný! Ja som si do nejakej skrine retardovanej. Tak si jeblí. No maj kokot. Ja som sa prechodil cez tú paletu. Retard. Čo tak kokota to poslalo teraz? Dnes mi frajerka dala letenky a letíme do Zimbabwe. Vraj to za cvak, ale je bývalý. Dobre. Aké najčastejšie chyby robíme pri zakladaní ohňa? Najzásadnejší problém je to mokré drevo a hneď v súvislosti s tým je aj prílišné obmedzovanie prívodu vzduchu na horenie. Ak neviem nejakým spôsobom, že či je vysušené alebo není, tak si cinknem tie dva o seba. Ak tak zvoní, tak už je to dostatočne vysušené a môžem ho použiť na kúrenie. Mať pripravené nejaké triesky, ktoré rýchlejšie, čiže nejaké tenšie polienka, aby to lepšie rozhorelo, a nejaký podpalač. Najlepšie niečo, čo není na chemickej báze, niečo, čo je prírodné. Charakteru. Poukladám na spodok tie väčšie polená, na to tie tenšie a medzi tie triesky vlastne vložím ten podpalač, zapálim ho. A na čo pozerám vôbec? Kto mi to poslal? Už mi ho hneď teraz nájsť, koľko tam vyjebané, kto to bol? Kto mi to poslal? Dajte mi jeho meno hneď teraz. Jeblý, Fritz, napíš to si rýchlo, hneď ťa mám ban, ty vyjebanec. Uvidím ťa dneska všetko niečo napísať, máš ban, to ti garantujem. No maj som tu akože pozoroval, čo sa tu stane. Vyjebaný Fris, zbytočná bytosť, na Twitchi zase ďalšia. Nie, nemám žiadnych 100 miliónov čet, ani nič také, ani tam nebude mať akéby deal s nimi. Na 90% nebude mať s nimi deal, pretože aspoň v mojom prípade to zahrňalo, že to by bol kombinovaný deal aj kick, aj stake. Mal som to aj nacenené, aj všetko. Na rok, ale nie na dva. Aspoň myslím, že to bol na rok. Teraz mi nie istý, že bolo na rok alebo na dva. A bolo to 100 mil v českých? Bolo to 200 tisíc eur mesačne. Keby som to zobral. A to bolo dávno, to bolo pred pol rokom, keď ja som to nezobral, vieš. XQC chce pridávať nové funkcie do Kiku, takže možno aj subtransfer, to by bola jeba, úplne. Si kokot cháni, počúvaj, neviem, či vám akože neušla tá správa, že to je aj so stakeom, chápeš? Aj s gamblingom naraz. Chápeš? Že by som musel byť proste na Malte celý čas. A ja mám barák, ja mám psov, zabudnite. Zabudnite. Otáľ, potáľ, nemôžem sa do nekonečna naháňať za peniazmi, rozumieš? Ale počúvaj to, počúvaj. Na tej pici to ešte nevypadá tak, vieš, na tej pici to nevypadá ešte tak zle, vieš prečo? Lebo však mne stačí pol pici, si povieš. Ale keď ti to ukážu na hot dogu, vieš? Že ti proste dajú iba koniec trošku suchého, týko to vypadá lepšie omno. Mali tam tak hot dog radšej, pizzu. Premenuj sa na Štefana.
Barney požičia vozík a môže byť Hawking. A ešte, pome. Ešte dve minimum. Máš si Lidl. Jaké dve? Pome, ešte. Tak, ešte poď. Poď ešte. To čo bolo? Prečo tam položil? Ja to ľúbim, že to ľúbim na jeho sloha, lebo vieš, že na tom najlepšie na tom umoví, že hoci kto si ho pozve na nejaký feed alebo na niečo, tak vždy tam je vidieť ten gap medzi nimi, chápeš? On normálne z každého spraví úplného žebráka. Hoci kto môže ako dať, príde tam umo a všetci sú piči, rozumieš? Každý význie oproti nemu je kokot, absolútne. A tak je pravda, čo to užiaľ. Čiže je pičovina, keď si dám tanier, kde mám rýžu, hranolky, meso a rybu do, a tatársku, do mikrovlnky, s tou tatárskou, to je asi pičovina, že? A je zle, čet. A je zle! Ty... To čo bolo, ja som nič ani šprintom, čet! Počúvaj, toto je by najjednoduchší skok a už dvakrát som sa neviem ojebal, chápeš to? Už dvakrát. Jak za to, dobre, jak za to dostanem ban, čet? Sleduje to. Takže pokyny, dobre? Sexuálne témata. Obsah, ktorý ma delšiu dobu pridať vás pozornosť k hýždím, rozkrku nebo prsum. Dobre? Čo mi ja to poviete ako? Pohoda? 1500 ľudí, milión eur doná. Jak? Prečo? Jak držíš tlačítko, aby si sa k tomu, jak ideš doprava, jak sa nakloníš aj doprava? Keď ukazovákom držíš Dčko, jak zmačkneš aj Ečko k tomu? Chápeš? Ono to je, to si lámeš prsty na tom. Keď to máš na Včko a Cčko, tak proste dokážeš sa hýbať a nakloniť, ako len chceš, ty blázen. Tak si rozmýšľaj trošku. Lebo palec máš voľný, neskáčeš pri tom, jak skoupuješ, chápeš? Takže ty vlastne skoupuješ a môžeš sa nakláňať proste palcom doľava doprava koľkokrát chceš. Čo máš palec voľný pri FPS hre. Ty ukazovákom držíš Včko a palcom Dčko? Ty si úplný kokot. Čiže vy ste není FPS polobohové, ak ja, rozumieš? Tam je ten rozdiel, že ja som global elite a vy si do piče šerifovia maximálne, s kámošmi. V piatich, čo hráte. Pavúci, ty kokos. Ako Dčko, ako palcom držať Dčko, ty si jak mimo. Však sa vykloníš a potom zahýbeš, jeb na to. Čau Resto, máš na hlave cestu. Čo by som robil ja? Kamaráde, počúvaj, kúkal by som, tak by som tam ležal, hej? Ja by som bol ten, čo by mal vystreté nohy, že na 100%. Asi by tam bola tma. Ti hovorím, počúval by som dobre, každý by som spýtal, že jak je približne odo mňa, by som si ich nachytal a rozmýšľal by som. Takže máme 40 hodín kyslíku. Keď vás tu popriebávam všetkých štyroch, čo ste tu, tak mám 90 hodín kyslíku a mám šancu na prežitie. Tak ti hovorím, to by bolo, že ča ča pa pa a koniec. Každému by som sekol po hrtane. A vybavené. A čakal by som. Jak dúfam, teraz nespadnem. Tento sa mi moc neľúbi toto. To je také dosť nepríjemné. Aha. Presne to som hovoril. Presne to som hovoril, ty kokot. Aha. Presne to som si hovoril, že dúfam, že to tak už trafím. Aha. Aha. Dobre. Čo teraz ako? No nič, reset, ty koľko, robíš 20 minút z môjho života je preč! Počúvaj, na čo som bral tú skratku cez ktorú som neišiel ani raz? Vypíčená hra! Včera si šiel na aute, ne? A pozerám z okna a tam normálne semafor... Tak to neviem, či to díka si idiot. Príde... Čo? Či Pride? Sohau chlap? Je baba? Čo? Choď do píče, nebude ani čítať ďalej. Čiže jak to píšiš, dement? Je to Príde alebo Pride? Sohau chlap? Čo? To jak píšeš, ty dement? Príde sohau chlap. Čo to kurva znamená vôbec? Dobré ráno, 7 hodiniek ráno vstávame, či ako? Dobré ránko, 7 hodiniek ráno vstávame, či ako? Dobre, ešte raz bude takýto kokotko, jak tento, čo to napísal, tak rovno ťa vypínam do píče, ti hovorím. Ahoj, pán Rest, ako sa máte? Ja som bol u policajtov dneska, dostal som zakaz sa približovať k detským iriskám, precitlivla doba pre jednu homku fakt. Wow, ty si dement. Restete, naposledy si spomínal, že si ešte masturboval s kondomom a že to bolo popiči, no, že si potom nemusel ani otvierať mrtku a ono, že to bolo intenzívnejšie. To je ono, to treba takto, praktizoval takto, takto, presne ište. Takto treba chrbát, chrbát presne takto. Žiadny mačací pes. Žiadny srací pes. Presne takto, presne takto, presne takto, áno. Áno, takto táto robí. Žiadny sráci pes. Pomeres to, pomeres to. Pomeres to. Pomeres to.
ešte raz. Ja by som takú niekomu najebal, čo je, ja by som takú niekomu... To čo zas... Vyzeríme, čo sa stalo? Čo som spravil zle? Kde? Kde nastala chyba? Prečo mám to odstrli do strany? Jak? Prečo? Vidíte to? Toto prerobil na elektriku a letelo to, podívajte sa, tu je fotka ďalšia. Čiže tu je ďalšia fotka. Ten kokot normálne. Dívaj sa. Tam som ja. Vpravo som ja. A dívaj sa. Normálne ma tam ojebal, on išiel tak 160 alebo 170 z ľavej strany letel, si predstav. Nevidno nič, tak bohužiaľ. Čo sa stalo? Viete mi povedať, čo sa kurva stalo? Čo sa stalo? Kvôli čomu ako? Čo to bolo za píčovinu skurvenú? Čo to malo byť, kurva? To čo je? A teraz čo? A teraz čo? ČO?! Kamaráde, táto hra je trash. Dostezka.